Já si myslím, že takové triko ještě nemáš, až si budeš ráno zaběhat. Prosím vás, ty věšáky nám potom vracejte tam na recepci, no? Já jsem to zapomněl, každému říkal, ale já mám ubývat věšáky. Tak, teď jsem, teraz bych som poprosil pánu Josefa Lidničana a Miloša Mindeka ze společnosti Decidata. Mám připravenou prednášku o T37 výběhe na Slovensku, praktické zkušenosti. Já vás vítám, páni, já vás vítám. My jsme, připravte se na pódium, my jsme mali v Plzni pred mesiacom dvě prednášky, tiež jsme se s nami podělili ve společnosti o praktické zkušenosti s pásmem 3,7 GHz, a to společnost Spoda, společnost Nordic Telecom. Obě společnosti mali, společnosti mali trošku odlišné řešenia. Nordic Telecom mal iba poruku pre koncových užívateľov, Spoda zverejnila jak poruku pre koncových užívateľov, tak aj pre veľkou poruku. A v Čechách to bolo odlišné v tom, že v Čechách sa dražila celoplošná licencia. Na Slovensku ste vydražili licenciu lokálnu pre niekoľko okresov. Pokiaľ som dobre informovaný, tak vy konkrétne prevádzkujete 37 v 6 okresoch a v ďalších 6 prevádzkujú T-čko vaši partnery. V súčasnej dobe by ste mali 25 sajtov, 50 receptorov a blížite sa číslu 1000 užívateľov pripojených cez LTE-čko. Takže všetci, ktorí sledovali tú Plzeň alebo si pustia na základe tejto informácie to video, tak budú môcť porovnať praktické skúsenosti v Čechách, ich riešenie, ich poruku a vaše skúsenosti. Takže ak ste pripravení, máte všetko pripravené, môžeme začať. Takže ešte raz ďakujeme za pýtanie pánovi Solovi a taktiež za pozvanie a hodnotenie tej príležitosti prezentovať naše praktické skúsenosti z nasadenia tých sedmičky na Slovensku z pohľadu v podstate malého VSP s tým, že veríme, že tie informácie, o ktoré sa s vami chceme podieť, budú pre vás prínosné a možno nejakú inšpiráciu na to budúcnosť. Takže ja som sa opätovne pozdravil, dobrý deň. A tá naša prezentácia je v podstate naozaj len takou ukážkou toho, vlastne ako sme rozmýšľali, keď sme chceli nasadiť tú technológiu a akým spôsobom tú technológiu implementovali u nás. Rozdelili sme sa do takých krokov, ktoré by sme mohli rozdeliť tak, že čo bolo teda tou hlavnou motiváciou, pretože sme sa rozhodli práve TI, ako tento proces prebiehal, aké boli tie prvé kroky, keď sme vlastne dostali tú reálnu šancu tú technológiu aj nasadiť a aké sú tam komponenty pre nás, ako to nasadenie prebehlo a aká je tá naša reálna skúsenosť s tým, ako tá technológia funguje po tom, čo už takmer skoro rok používame a teda aktivne aj pripravené naše zákazníky. Tá posledná časť hovorila o tom, že máme s tým samozrejme aj taký ďalší plán a niečo samozrejme bude nasledovať. Takže poďme na to, čo bolo to našou motiváciou. Skupina našich zákazníkov na bezdrôtových sieťach, kde poskytujeme v podstate pripojenie zákazníkov na viac menej všetkých v súčasnosti dostupných technológiách, nie je zanedbateľná a nároky týchto zákazníkov rastú rovnako zákazníkov na tých fixných sieťach. Našim zámerom je, aby sme všetkým našim zákazníkom poskytovali spoľahlivé služby, stabilné pripojenie primeraných parametrov a v celej sieti v podstate mali nejaké rovnaké riešenia. Freebandové pripojenia nám tieto požiadavky nevedeli vždy naplniť, s čím súvisí do istej miery nárast počtu servisov, nemožnosť rozširovať poskytované služby existujúcej báze zákazníkov vzhľadom na ich potreby a nároky. Riešenia, ktoré sme doteraz nasadzovali, v čase nenaplnili naše očakávania a samozrejme sme si vedomi, že sa jedná v tom pýtaní o voľné pásmo, že väčšina tých technológií vychádza aj sa z Wi-Fi, nebola nikdy primárne určená pre tento typ nasadenia. Rovnako sme však veľmi podobné problémy vnímali aj pri rôznych iných proprietárnych technológií,
teraz si uvedomujem, že vybudovaním siete ideme nahradiť naše fixnú infraštruktúru, aj tak dopomáha tým našim službám. Ale rovnako je to o tom, že aj vieme, že nie sme schopní tú fixnú sieť vybudovať všade a rýchlo. Proste tých problémov je veľa na tú infraštruktúru môžeme dobudovať. Aj to bola jedna z takých motivácií, prečo LTE a získať nejaké nové možnosti. Samozrejme, jedna z tých posledných je to, že radíme, robíme nové veci a mali sme to, ale vnímali sme to nejakú takú výšku pre nás samotných, pustiť sa do nejakého takového riešenia, ktoré by nám dávalo budúcnosť väčšie zdravie. V súvislosti s tou operáciou, ja som už spomenul na začiatku, že bola tá nemalá skupina, bezrobných zákazníkov. Týmto slajdom alebo obrázkom by sme to možno trošku chceli podporiť aj v číslach. Nie samozrejme tých exaktných, ale percentuálnych. A teda povedať, že zhruba, alebo teda viac ako jednu tretinu zákazníkov máme v súčasnosti pripojení na tej bezdrôtovej technológii. To sme si trochu skočili. Jasné, takže keď budeme vlastne tie naše prvé kroky, tie naše prvé kroky sa asociujú vlastne už v roku 2011, keď sme sa snažili hľadať nové technické riešenia, takže sme testovali nové technické riešenia. A tak sme v apríli 2011 a v priebehu niekoľkých mesiacov začali v tej dobe testovať ešte technológiu IMEX. A konkrétne by chcela nejaké ukážky z testovacieho sajtu. Jednalo sa už vlastne o novú generáciu jedného z potenciálnych našich vendorov. A v tejto verzii bola IMEX. Bola tam už neskôr upgrade na LTE, ale potom sa už teda nedočkali. A ani pri testoch sme to nedokázali aplikovať, pretože tú dobu nemal výrobca a prišli som pri dispozícii predané na webe. Vyhodnocovali sme jednotlivé možnosti, ktoré sa objavovali a koketovali teda s rôznymi dostupnými variantami, ako tú zmenu docieliť, akým spôsobom a ktorým smerom sa ubrať. A v princípe sme čakali na nejakú šancu. Samozrejme, tá šanca sa ukázala predtým alebo v tých našich úvahách v čase, keď boli na Slovensku výzvy pre celonárodné podiely. A v podstate nebudeme sa tajiť tým, že sme koketovali s tými myšlienkami sa o tie celonárodné podiely nejakým spôsobom ukázať. No a následne sme to reálne zhodnotili a uvažili, že by sme asi neboli schopní proste tie technológie alebo využitie tých technológií nasadiť celoplošne. Tu naozaj tú šancu, ako sme to nazvali, sme pocítili a prišla vlastne v roku 2016, kedy regulačný úrad vypísal prvé výzvy na ukázanie sa o frekvencie pásme 3,7 GHz, medzi ktorými bol aj okres Niča, a to bol okres, o ktorý sme mali ako o jeden z tých našich zaujímavých alebo okresov, ktorých pôsobíme záujem. Formou elektronických aukcií ktoré vlastne boli vyhlásené, sme sa ukázali o tie jednotlivé frekvenčné bloky v tých jednotlivých okresoch a prejavili sme teda reálny záujem, do akcie sme sa zapojili a v podstate na ďalšom slajde vždy z ponúkaných dvoch frekvenčných blokov sme sa ukázali, že tak boli nastavené podmienky vlastne tých jednotlivých výziev. Jeden blok 40 MHz na začiatku pásma, druhý na konci toho frekvenčného pásma a medzi tým už rozdelené 3 40 MHz bloky vlastne v rámci tých národných prídeľov, ktoré sa skvedajú do druhého tohto slajda sa Destra a Autu. Samozrejme, nie v každom okrese, v ktorom sme sa tie frekvencie ukázali, sa nám podarilo licencie získať. Ako pán Sova spomenul, ten úspech sme vlastne dosiahli v 6 okresoch, ktoré sú tu napísané, vyčadol výkonný námestov Vinicius Dandrov Sabinov. A celkové náklady na licencie, ktoré sme uhradili vlastne za tieto okresy,
u nás predstavovali sumu 72 400 eur. Keďže v rámci prevádzky tej technológie participujeme aj s našimi ISLT partnermi, tak spomeniem teda aj tie úspechy v rámci získania tých jednotlivých frekvencií iných ďalších, taktiež šiestich okresov, kde títo naši partneri získali tieto licencie za cenu 46 083 eur okresy sú spomenuté na tejto slide. Keď sme mali vysúťažené tie frekvencie a licencie na prevádzku v LTE pásme 3,7 GHz, bol to pre nás základný a odrazový mostík na to, aby sme mohli ďalej pokračovať. Samozrejme, kvôli časovej náročnosti a postupnosti určitých krokov sme už počas tých jednotlivých výberových konaní participovali a riešili a aktívne hľadali nejaké technické riešenia, ktoré by sme následne použili. No a prenechám ten kolegovi slovo v súvislosti s tým výberom. Takže prišla tá najlepšia časť výber technológie. To mám na hovorí môj kolega Rastislav na Kuprače. V tomto prípade my sme oslovili v podstate všetkých rokov dodávateľov alebo všetkých výrobcov, ktorí túto technológiu predávajú pásmo, by nám vedeli dodať. Boli medzi nimi firmy ako Erste, Alcatel, Sun, Nokia, Huawei, Telerad a Zenta. Po všetkých zvažovaniach a v nejakom procese toho výberu sme sa rozhodli pre Telerad ako dodávateľa technológie pre našu LTE sieť. A možno oproti tomu, čo bolo spomenuté v Plzni, tak pre nás asi nebol ten najväčší motív migrácie tohto konkrétnej komponente, ktorá sa nachádza v INOB. Ale my sme sa na to pozerali tak z viacerých parametrov. A možno aj z takých najlepších parametrov bol spôsob, akým spoločnosť Telerad komunikuje. Že v podstate aj pri sizingu našej spoločnosti a našej veľkosti s nami komunikovali veľmi otvorene a dali nám k dispozícii dosť rozsiahly support. Takže s tým, že sme si vybrali novú technológiu, prišli k nám do siete nové komponenty, nový koncept a nové nástroje. Medzi tie základné kamene vystavby tej našej siete patrí INOB. Konkrétne v tomto prípade je to model PRISCOMPACT 1000. Ja som tu vypísal nejaké úžasné vlastnosti. Čo nás najviac zaujalo, boli práve dve vlastnosti, a to je 4x4 dual sektor a následne multi-user MIMO, ktoré boli pre nás celkom tým najväčším ťahuňom, prečo ísť práve do tohto modelu a prečo si voliť firmu Telerad. Ďalším novým nástrojom pre nás, novou komponentou, a mám ešte jeden slajdík, ale sú tie dva slajdíky. To, čo teda bolo zaujímavé pre nás, bola aj tá variabilita. Tým, že zariadenie 4x4, dovolil nám rôzne setupy, a ja som sa vám snažil ukázať, že tie setupy, ktoré sú tu, nejaký single carrier 20 MHz, ktorý nám dovoluje pustiť do stupňa nejakých 100 MHz. Potom je to split F1, kedy zdieľame kapacitu 100 MHz na dvoch sektoroch back-to-back, alebo split F1-F2, teda dve rôzne frekvencie po 20 MHz a opätovne zdieľame pásmo 100 MHz. To nám dovoluje takú modularitu a taký veľmi rýchly spôsob, ako rásť. No a potom tu máme tie druhé zmienia setupy, stále sa jedná o jeden INOB, kde máme teda pripojený 1 až 2 sektory. A pre single carrier 20 MHz celková priepustnosť okolo 150 megabitov, ale s využitím technológie MIMO. A dual carrier a back-to-back, kde máme na každom zo sektorov 100 megabitov a rovnako dual carrier, kedy máme dve frekvencie a na oboch antenách okolo 100 megabitov. Okay. Tak, potom jedna z takých tých hlavných vecí, v podstate z pohľadu LTE siete, EPC Core je tá najdrahšia časť tých tradičných sietek. Keďže ten náš fit za náš sizing nebol taký veľký, tak to bolo jedno z ďalších, ďalšia skvelá vec pri produktovej rade Telradu, je riešenie Core v malom boxe, je to Halpec. Jedno účko. A tak ako najväčšie ťahuny pre nás v tomto prípade
bolo PCR, ktorý bol integrovaný priamo do softvéru tohto inaubi, pardon, tohto IBC, čo nám teda dovoluje kvelovsko v našej infraštruktúre LTE. Ďalšou takou veľmi dôležitou vecou, ktorú v podstate nepoužívame, ale pri niektorých setupoch ju môžeme použiť, je možnosť použiť L2 služby. Teda transparentný L2 tunel cez našu infraštruktúru. Budeme o tom hovoriť trošku neskôr. Je to proste pekný feature. Ak máte si na to pripravenú, viete ho použiť a viete tak napríklad premostiť nejaké obdobie prechodu medzi klasickým Wi-Fi riešením a LTE. Tie L2 služby súvisia s prechodom z VXu na LTE, preto sú integrované do tohto riešenia. Je to vlastne migračný proces medzi tými dvomi technológiami. Ďalším novým nástrojom, takým špecifickým, v tom našom svete tých malých ISP-kovín, odkiaľ sme pre každú technológiu kupovali nejaký separátny NMS systém, čo sa napríklad deje v sieťach veľkých operátorov, ale my sme sa v tomto prípade rozhodli aj pre tento NMS systém. Možno aj preto, že jedna z pekných vecí na telerade je, že už používajú nový koncept, NetConfiant. Žiadne SNMP, nič podobné. Proste je to nový koncept a Bridgeview nám dovoluje veľmi efektívne riadiť tú infraštruktúru, konfigurovať, deployovať nové inúpy do siete a realizovať všetky konfigurácie na sieťov z jedného miesta a zároveň nám dáva prepojenie k našim pôvodným NMS cez tradičná protokoly. Keď sme v podstate v princípe mali v dispozícii všetko potrebné, mali sme frekvencie, mali sme zvolenú technológiu, mohli sme sa pustiť do nasadovania alebo nasadenia tej technológie v teréne. Oproti tým skúsenostiam z Wi-Fi sa to nejakým spôsobom v princípe na začiatku nerieši. Určí sa nejaká cieľová lokalita poskytovania služieb, vyberie sa miesto na určenie nejakého vysielača, urobí sa prieskum, príprava miesta, hodnosti, poloha, dostupnosť, pozemkové vlastnícke práva, elektrické napájanie. Získa sa nejaká informácia o tom, ako miesto je vhodné, čo sa týka samozrejme vybudovania tej siete. A príde moment, kedy sa oproti tomu Wi-Fi začína diať jeden taký zásadný rozdiel. A to ten, že vzhľadom na tie vysúťažené frekvencie si musíme uvedomiť, že máme k dispozícii v princípe obmedzené frekvenčné pásmo, alebo nejaký frekvenčný blok, a z toho vykazujúce viac menej dve použiteľné frekvencie. Automaticky z toho pramení to, že sa musíme začať zamýšľať, ako tie frekvencie v tom teréne začneme nasadzovať a ako ich začneme používať. Kľúčovou vlastnosťou alebo takým kľúčovým aspektom pre fungovanie LTE siete je to, že nebudeme rušení a nebudeme rušiť, alebo samozrejme nebudeme rušiť sami seba. Z toho titulu sa u nás vo firme sme vlastne pripravili nejaký interný nástroj, ktorý sme na začiatku pri tom plánu používali na vyhodnocovanie jednak toho, že či tie naše lokality a tie miesta, ktoré sme si vytipovali ako miesta pre inštaláciu tých sajtov, sú vhodné na to, keď LTE technológiu nasadíme, či dostatočne pokrieme územie, ktoré sme si vlastne vybrali ako tú cieľovú lokalitu, či tam bude dostatok zákazníkov, ktorých následne budeme môcť pripojiť a či samozrejme hodne obslúžime tú novú technológiu a môžeme si tým možnosť migrovať stávajúcich zákazníkov na tú novú technológiu. Čo sa týka toho vzájomného rušenia a prípadného aj samotného vlastného rušenia, celé to stojí na frekvenčnom plánovaní, taktiež nazývanom ako radio networkovaní alebo RMP. Keď kolega povedal, že jeden z tých našich dôvodov, prečo sme si vybrali Telerad, bola tá komunikácia s Telerom, samozrejme to riešenie, ktoré ponúkali. Ja osobne som videl benefit aj v službe, ktorá je súčasťou toho riešenia, a to je práve podpora toho frekvenčného plánovania. Frekvenčné plánovanie v Telerade, ale teda vo všeobecnosti, znamená to, že sa na tej vybranej lokalite, respektíve na tých nami dodaných vstupných dátach, urobí simulácia, ktorej výstupom je jedna kartografická podoba,
vykreslenia nejakého územia a jeho pokrytia tým LTS signálom, a zároveň sú výstupom aj nevyhnutné dáta, ktoré sú potrebné pre konfiguráciu tých jednotlivých súčastí tej LTE siete. A istým spôsobom aj také naše vnútorné potvrdenie, že tá voľba toho našeho miesta, respektíve lokality, je vhodná a dá nám predpoklad na to, aby sme v budúcnosti vedeli poskytovať tie dostatočne potrebné kvalitné služby. V princípe, na tomto obrázku to tak veľmi ľahko demonstruje tá zelená farba, ktorá skrz tú tabuľku, ktorá odzrkadluje vlastne nejaké signálové relácie, alebo teda v tomto prípade nejaké zisky toho jednotného signálu z toho vysielača, ktorý tam nevidno, tak nám vlastne potvrdila, že že na tú výstavbu, ktorá nasleduje za týmto plánovaním, keďže je to zelenej, sa môže dať zelená. Samotná výstavba, ako som už povedal, sa nelíši na začiatku od Wi-Fi výstavby alebo výstavby sajtov pre Wi-Fi technológie, na ktoré sa zvyknutí. Ja by som to preto nerad riešil a tlačil v rámci tejto prezentácie týmto smerom, ale skôr by som sa ubral tým, kde by som popísal tie rozdiely, ktoré vznikli alebo ktoré sme začali pri výstavbe tej Wi-Fi siete vnímať inak, alebo sme museli vnímať inak ako práve pri tom Wi-Fi. Takže ako prvé to už bolo to spomínané frekvenčné plánovanie. Ako druhé to boli legislatívne kroky, ktoré v podstate pre spustenie Wi-Fi nevnímame ako potrebné, pre spustenie každého LTE sajtu ako nutné. Súvisí s tým to, že pri spustení každého sektora a pred spustením každého sektora je potrebné mať rozhodnutie vlastne súhlas od regulačného úradu a samozrejme následne s tým spojené a súvisiace úhrady, ktoré vlastne za prevádzku toho sektora musíme mať. Takže to je taký druhý rozdiel oproti toho prekračného. Tretí rozdiel oproti Wi-Fi a súvisiaci s výstavbou je už to, že žiadne SSID. Sektory sú veľké siete identifikované pomocou kombinácie viacerých parametrov ako RFC, PCI, PLMID, kde PLMID je konkrétne identifikácia siete toho konkrétneho operátora a teda ten tretí rozdiel, že sme si museli vlastne nejakú túto identifikáciu aj pre tú našu sieť získať a zabezpečiť. Pohľad, taký možno trošku teraz na také železo, sa ako ďalší štvrtý rozdiel premietol v tom, že keď sme budovali stožiare a tú jednotlivú technológiu na ňu mešali, tak sme boli možno konfrontovaní s hmotnosťou zariadení antén a káblov niekde okolo, povedzme, 5 kg maximum. Technológia, ktorú sme zvolili, alebo vôbec technológia, ktorá sa používa pri LTE, v tomto smere zásadne hlučnejšia a hmotnosť predstavuje niekedy kombinácii všetkých tých komponentov až 25 kg, čo samozrejme znamená 400 až 500 násobný naraz na váhe a z toho dôvodu sme boli nutení sa trošku ináč začať pozerať aj na dovtedy používané konzoly a stožiare. Pri výstavbe sme sa primárne snažili využiť stávajúce site, už len kvôli rýchlosti nasadenia tej našej technológie a keď sa nám z tých, ako som ukázal predchádzajúcich slajdov, podarilo potvrdiť si, že tie miesta sú vhodné na vybudovanie alebo umiestnenie tej OTI technológie. Ale samozrejme tu sme začali narážať na isté problémy. A to je napríklad na tomto obrázku vpravo, možno to tam zle vidno, ale vizualizovaná vec, že skrz toho problému s tou váhou náš stožiar na tom mieste predtým tvorila len monorúra, ktorá nepostačovala na to, aby sme na ňu umiestnili 25 kg zostavu, niekedy až 2-3 krát násobnú, to znamená v súvislosti s tým tučnou sektorou, a preto sme museli ten sektor nejakým spôsobom prerobiť. Kolegovia samozrejme vystavili naše riešenie a vlastne tie sektory začali nejakým spôsobom budovať pre tie potreby, ktoré sme mali. Rovnakým spôsobom samozrejme situácia vytkvela aj do výstavby nových sektorov, pardon, nových stožiarov, podobne výstavby úplne nových riešení. Pohľadom na nové nároky dostupnosti služieb, keďže pri tom LTE sa nepozeráme len na to, že tá služba má nejaké nové parametre, ale že sa snažíme tým zákazníkom poskytnúť aj službu, ktorá má nejakú väčšiu dostupnosť, trebalo riešiť iný pohľad na napájanie.
naše sajty v súčasnosti majú riešenia, kde dokážeme bežať bez elektrického nápoja viac ako 24 hodín s veľmi jednoduchou následnou možnosťou pripojenia agregátu. Takisto sa ináčným spôsobom pozeráme na riešenia týkajúce sa monitoringu alebo dohľadu environmentu, to znamená to napájanie spomínaného teploty, vlhkosti a podobne, a samozrejme nejakým spôsobom zlepšujeme klimatizáciu alebo klímu tým našim zariadeniam, ktoré sú niekým v našich rejkoch. Taktiež iný pohľad a dosť zásadný pri výstavbe a ďalších otrov spomeniel bol aj pohľad na častý problém PDT, kde výpadky služieb a pohľadu vysielačov zvlášť zvetného období vnímame ako dôsledok nejakého prepätia, či už zo siete, alebo priameho, alebo nepriameho dôsledku lesu. Na to sme vlastne museli prijať nejaké opatrenia a samozrejme pri tej výstavbe riešime úplný pohľad na výstavbu z pohľadu prepätiového alebo LSE ochrany. Rovnakým spôsobom a veľkým úskalím, ktoré vlastne páramení z anténnych systémov, sa staviame k izolácii a vulkanizácii anténnych systémov. Tu snáď ešte posledný pár záberov na prevedenie od tých sajtov, čo sa týka tej výstavby. A na konci možno jedna informácia o tom, že ako ten posledný z tých rozdielov výstavby je to, že pri každom tom nami vystavanom sajte sa na to pozeráme potom aj z nejakého pohľadu auditu, kde kontrolujeme, či tie nami stanovené kritériá výstavby budú dodržané a či naozaj všetko to, ako malo byť správené, bolo. Prípadne nedostatky samozrejme odstraňujeme. Každá tá výstavba nekončí len na strane vysielača, ale končí aj na strane zákazníka a tam, čo sa týka inštalácie, je to veľmi podobné ako pri Wi-Fi. Je tam koncové zariadenie, napájané poje, ale s tým, že opäť kladieme zvýšený dôraz na to, aby sa tá inštalácia previedla vzhľadom na dostupnosť služby tak, aby sme v budúcnosti nemuseli riešiť problémy, ktoré pri Wi-Fi veľmi často boli riešené, a to problémy týkajúce sa signálových parametrov, respektíve problémov spojených s nutnosťou zásahov našich technikov. Jedným veľkým rozdielom, že je to veľmi podobné pri Wi-Fi, je v prípade inštalácie koncového zariadenia zákazníka použitie SIM kariet pri koncových zariadeniach zákazníkov. Takže pre krátkosť času, to najdôležitejšia naša skúsenosť, teda potom ako sme popísali, ako to si teda stávame, budujeme a povedali to našich nových komponentoch. Pri 20 MHz kanále máme k dispozícii 100 MHz na sektor v túto chvíľu. Je to kapacita, ktorú budeme upgradovať, budeme ju zvyšovať v ďalších rokoch 150 alebo dvakrát 100 MHz. Samozrejme pri tej integrácii sa nachádzajú na rôzne problémy, ktoré sme riešili s spoločnosťou Telrad, ktorá potom môže veľmi jednoducho zhrnúť také svoje štatistiky, ako to dokázalo spoločnosť reagovať na naše podnety a akým spôsobom sme tieto problémy riešili. Čo sa týka potenciálneho LDAMu, o ktorých som spomínal, tak my sme si naozaj uvedomili, že funguje správne. Aj teda s jedným problémom, ktorý sme potom nemuseli riešiť. A pre finálnu kurvačnú prevádzku sme si vybrali natívny 3D, natívny L3 mod pre poskytovanie služieb. Produktom si ešte. Celú tú našu skúsenosť by sme dopodili o to, že aby ste to mali tak poňaté komplexne, tak len na ukážku teda v súvislosti s vybudovanou technológiou sme sa rozhodli poskytovať zákazníkom takéto služby, takto škálované, 20, 35, 50 MHz dávno, kde sa dotkneme k tomu nejaký pomerný upload a ich zaskúpenie v našej sieti aktuálne tvorí takéto percenta. Z tohto grafu vidno, že len 1/5 zákazníkov si vyberá najrýchlejší produkt a väčšina zákazníkov zostáva aj v prechode z Wi-Fi na tom najnižšom produkte 22 MHz. A to, či je to kvôli cene, alebo je to vec tomu, že zákazníkovi tá rýchlosť aktuálne postačuje, tak to teda, ako nechám vás vnútené na vás, ale skúsenosti a čísla nám hovoria, že tieto trendy sú aj pri ostatných technológií. Čo je zaujímavá informácia, tak to je penetrácia televíznych služieb po tej sieti. Účastne to bude to 35%. 35% našich zákazníkov má na set-top box a využíva IPTV službu a to sa týka svojej streamu, tzv. OTP.
nás veľmi dôležité. Pipetové služby sú integrálnou súčasťou všetkých našich služieb a samozrejme treba si uvedomiť, že v súčasnej dobe máme 220 programov troch alebo až 5 profiloch pre odkryty streamy a na to, aby sme teda dokázali túto prezentáciu naďalej zvyšovať, nás čaká nasadenie alebo prechod na 2.6.5 pre tie najsledovanejšie programy, ktoré v súčasnej doby v našej ponuke sú. A celkovo nasadenie ďalších nákupných nástrojov, dá sa povedať SDN alebo aplikačný, ktoré budú zabezpečovať to, aby zákazníci mohli sledovať to, aby sme narušené. A to nie len na jednu setu boxa, na jednu setu zariadenie, ktoré máme na podobnom veľký screen. Ja blížime sa ku koncu a teda na konci by som možno tú našu skúsenosť zhodnotil v čísla, ktoré možno v kontexte všetkých tých informácií budú asi tak najzrozumiteľnejšie. Ako bolo povedané, pán Simon, na začiatku v tom našom predstavení, aktuálne zase vrátane partnerských okresov prevádzkovodnej siete 12, pozostávajúci z 25 sajtov, to znamená dnes, kde sú myslené vysielače. V súčasnosti teda je tam 55 OTE sektorov, 40 jednotby a 4 EPC core, teda tie pravdé core. Aktuálne možno také porovnanie, aby bližne je ubytky, máme na jednom z tých sektorov, ktorý vnímame, že je najviac penetrovaný v jednom čase 54 užívateľov, pričom tá krivka zelená, ktorá tam je, hovorí o nejakom trende toho, že tú technológiu sme nielen nejak nepoužívali a nasadili, ale že sme ju aj poňali na svoju a zhruba denne preklapame na túto technológiu stávajúcich alebo pripravených zákazníkov ešte zhruba primerne to. Poruchovo z koncových zariadení sme štatisticky vyhodnotili na aj po kľúkovom období, ktoré bolo tento rok také dosť razantné, na úrovni 1,5%. Ale celkovo hodnotíme, že po prechode na LTE technológiu a migráciu tých zákazníkov nám kresli, alebo sa znižil počet hlasených zásadných klesov, počet hlasených problémov oproti Wi-Fi. My máme to niekde na úrovni okolo 95%. Prevádzka na užívateľa tvorí priemere okolo 1,5 megabitu, ale kolega spomenul výtkovú kooperáciu s Teleradom, s nimi sme teda riešili 81 týketov týkajúcich sa prevádzky a problémov mimo samotného frekvenčného plánovania, aktuálne z toho je odvolených 5, len jeden starší ako 2 dní. Tu teraz veľmi rýchlo prebehne len také reálne ukážky z slajdov alebo screenov z toho NMS systému. Veľmi slabo tam vidno 100 megabitov, čo je v podstate reálny prefit a teda potvrdzuje nám to, že to, čo bolo na tých proklamovaných informáciách tej technológie, informácia, že toto dosiahnete, tak reálne to v praxi a v tom vzduchu naozaj dosahujeme. Tam zrejme s tým súvisia sa nejaká grafika alebo vyobrazenie využitia samotného toho eteru, toho vzduchu. Tuto reálna prevádzka jedného z tých jednotlivých, ktoré tu vidíme vlastne na tomto slajde v rozsahu jedného večera na nejakého prime time do 8 hodiny. A tuto vlastne je taký ten istý jednotlivý alebo tá istá bázovka z pohľadu pokusu na týždňové obdobie. Tento slide je, poviem veľmi rýchlosti, zaujímavý tým, že nie vždy to, že 54 užívateľov je v sektore, znamená, že 54 užívateľov, ktorí sa mohli ten predvík, technologiálky poskytujú informáciu o tom, že koľko z tých registrovaných užívateľov je v danom čase aktívny. Celkový trafik, ktorý je aktuálne v našej sieti generovaný LTE technológiou, je v niekde špičkách maxima okolo 754 megabitov. Čo by malo nasledovať, tak už v podstate veľmi jednoducho aj v závere. Ešte ďalší slajdík. Zvýšenie dostupnosti našich služieb, tak aby sme vlastne to si rozšírili a možno pokrývať viacej potenciálnych aktuálnych zákazníkov. Je tam plán otvoriť našu infraštruktúru pre všetkých ostatných regiónu a záujem Je tam nejaká príprava na 5G, ktorá bude nasledovať niekedy roku. A možno úplne na záver zmením LTE pásmo 5 GHz. Tak to sa chystáme, budeme to testovať, ako náhle budeme mať prvý kus k dispozícii pre nás. A hlavne nás bude teda veľmi zaujímať, aké bude si porovnáme 802, 11 AX a LTE pásmo 5 GHz. Tak si za nás všetko. Výborný.
máte latence, pánu, ne, na tých technológií, ne? Ono to nenastaví do isté míry. Tak to, čo sa týka latencí, tak u nás, tak jak som povedal, máme implementovaný DLS. To znamená, že niektoré latencie sú závislé od danej QCI triedy. Priemer by sme mohli povedať, že tá latencia tej siete sa v túto chvíľu pohybuje niekde medzi 30, okolo 30 milisekúnd. A do koru, to znamená od inovby, od užívateľa až do koru, ktorý sa nachádza v Bratislave. A jitter je vyrovnaný? Áno, ale opätovne to závisí od QoS, pretože máme tam 9 tried, každé má iné nastavenie a v tomto prípade áno, jitter je vyrovnaný. Pri tých službách, kde to naozaj potrebujeme, tak tam je vyrovnaný a nekolíša. V porovnání s Wi-Fi, teda ten uživatel nějaký trpí, právě s ohledem. Naopak se výrazně polepšil. No, no, to je logické, protože tam řízený přístup, který OEDNA je řízený přístup přenosové vrstvě a tam naopak by to mělo vylepšovat ty statistiky týkající se dopravního zpoždění a jitteru. Pak je další dotaz, jakého výrobce jste používali pro Wi-Fi, ale ne, úplně nerozumím té souvislosti. Myslím, že to je úplně klasický mix, který to používají všetci. Mikrotiku, Ubiquiti, Android, na trhu veľa, myslím, že to přijde úplně všetkými. Čo se týká té prístupové světě, tak to byly prvnáště Ubiquiti a Mikrotiku. Koukám vám tady na web, vy máte 20, 35 a 50 megabit. V souvislosti s tou softwarovým upgradem a telemetrou budete asi moc nabídnout ještě rychlejší tarify? V současnosti by jsme mohli, ale teraz se stane v tom programu 50 megabitů a ty nové programy si necháme pre nové CPI nebo UI, které budou kategorie 12, a kde teda víme jít do vyšší rychlosti a zároveň budeme lepší utilizovat inovy, co se týká výkonnosti. Aktuálna kategória 4 nám papierovo dovoluje na tých 75 megabitov ako maximum UI prípustnosti. No, drobná, kdybyste nechtěli říkat, neříkejte 50, 35, 20, který se prodává nejvíc. To bylo v té prezentovací. Bylo to, pardon, umluvám se. Paradoxně ta najnižšia služba, ale každopádně, ako jsem spomenul, zřejmě to vyplývá tím, že je zákazník nepocit. A Wi-Fi, LTE, migrace, jak se to projevilo? Byli to noví zákazníci, kteří přišli, anebo ty, kteří byli na Wi-Fi, nepřišli do LTE? Ten záver toho nasadenia, toho LTE jsme spomenuli na začátku a v podstatě on právě z toho přinesl našim zákazníkům ten větší uživatelský zážitok, samozřejmě konkurovat. A ta spleť tých zákazníkov, ktorým vlastně preklápame na tú LTE sieť, je mixom nových aj existujúcich zákazníkov. V princípe ten trend, ako som ho na tom jednom slajde prezentoval, je traja zákazníci dne, pardon, a ktorí práve to sú, je viac menej bez obchodu. Zákazníkovi končí viazanosť, promoguje sa do ďalšieho obdobia, má dostupné LTE, samozrejme je ponuka na väčšia rýchlosť. Zařízení si kupují, anebo jim je pronajímáte, nebo poskytujete zdarma? Zariadenia zákazníkom poskytujeme v podstate zdarma. Je to v rámci viazanosti, viazanej služby a ten základ je nejakým spôsobom odhodujúce. Perfektne. Díky za naprosto skvělou prezentaci, za to, že jste šli takhle z kůží na trh. A ještě jednou poprosím o potlesk, protože to byla velmi dobrá práce.